Naučím ťa upieť si takúto dokonalú jablkovú jesennú roládu. Budeš potrebovať vajíčka, 4, ktoré oddelíš na žltky a bielky. K žltkom pridáš 2 lyžice cukru, k bielkom pridáš 2 lyžice cukru. Teraz žltky rozmiešaš s cukrom, pridáš 2 lyžice oleja, 1 lyžicu vody, znovu to všetko pekne zamiešaš. Ďalej na to nasypeš 4 lyžice hladkej múky, 1 lyžicu kukuričného škrobu a trošku kypriaceho prášku. Opäť vymiešaš do takejto konzistencie a potom prídu na rad bielky, ktoré vyšľaháš do mäkkej špičky. Pomocou gumenej varechy ich zapracuješ dôkladne, ale jemne do žltkového cesta. Na dno plechu s papierom dáš 4 nastrúhané jablčka a pekne uhladíš povrch. Na ne potom vyleješ pripravené cesto a rovnako uhladíš povrch. Pečieš na 200 stupňoch asi 12 až 15 minút. Upečenú roládu prikryješ fóliou na potraviny, necháš vychladnúť a potom ju vyklopíš takto na utierku posypanú cukrom a stiahneš papier. Jablčka môžeš posypať ešte mletou škoricou, no a potom už len roládu jablčkami smerom dovnútra takto pekne zvinieš. Piec roládu na menšom plechu má tú výhodu, že cesto ostane vyššie a vznikne z toho krásna, hrubá takáto roláda. No a ak stihneš, môžeš túto roládu podávať so šľahačkou. My sme nestihli. Len čo som mu dofotila, už sme ju celú zjedli. Ak si chceš upiecť túto roládu, celý recept v plnom znení nájdeš na mojej stránke sistersbakery.sk. Rovnako sa veľmi poteším, ak dáš follow na tento môj profil pre ešte viac dobrých receptov. Tak nech ti s nami chutí.